posledných rokoch som si všimol, že väčšia časť youtuberov, na ktorých som kedysi vyrastal, tak buď skončili, alebo úplne zmenili svoj content. Youtuberi ako Jirka Král, Gogo, Stampy a nedávno dokonca aj MadPet z kanálu Game Theories, čo je jeden z kanálov, ktorými som sa inšpiroval pri tvorbe mojich videí. Ale prečo to tak je? Prečo taký Jirka alebo Gogo skončili, keď sa zdalo, že sú práve v tom najlepšom? A áno, viem, Gogo v podstate neskončil, ale venuje sa tomu výrazne menej ako kedysi. Videá vydáva už iba raz za pol roka a aj to väčšinou za účelom nejakej spolupráce. Na začiatok by sme si ale mohli povedať, že čo taká práca youtubera obnáša. Pretože veľa ľudí si myslí, že to je strašne jednoduché a že v podstate stačí iba zapnúť nahrávanie a niečo hovoriť. No je tam tých vecí naozaj viac. Všetko to začína nápadom. Potom ten nápad musíš samozrejme zrealizovať. To tiež zaberie veľa času, ale asi najviac času vám zaberie editovanie videa. Po tom všetkom video vydáte a zistíte, že nemá hneď 100 000 pozretí, ako ste si predstavovali, že bude mať. Ale má nejakých 20. No nevadí, pretože ďalšie video má už 50 a potom znova ďalšie video má už 100. A takto sa každým videom pomaly snažíte rásť viac a viac. Väčšinou si na začiatku dáte nejaký cieľ, ktorý chcete dosiahnuť čo najskôr. Ja mám teraz cieľ 10 000 odberov do konca roka, čiže daj odber. Každopádne po dosiahnutí toho cieľu, ktorý ste si stanovili, tak potom si dáte nejaký ďalší cieľ. Už to nebude 10 000, ale napríklad 100 000 odberov. A takto tie ciele stále stupňujete. No je možné dosiahnuť nejakú hranicu, kde sa už nebude dať čo stupňovať? Určite si myslím, že v niektorých veciach áno. A práve to je jedna z vecí, prečo veľa youtuberov skončilo. Predstavte si to ako nejakú hru, ktorú už hráte nejakú dlhšiu dobu. Máte v nej najlepšie veci, porazili ste všetkých bossov a nemáte tam už v podstate čo robiť. A tak prejdete na inú hru, kde začínate odznova. Jirka s YouTubeom prestal po tom, čo dosiahol 1 000 000 odoberateľov a začal sa venovať novému projektu. A podobne to spravil aj Gogo. Ďalší dôvod, prečo veľa youtuberov končí, je jednoduchý, proste už ich to prestane baviť. Pretože ak niečo robíte roky stále dookola, tak je pochopiteľné, že po nejakej dlhšej dobe budete chcieť zmenu. Okrem toho sa YouTube algoritmus stále mení a tak videá, ktoré robili kedysi, v dnešnej dobe nemusia mať také zhliadnutia a nemusí byť o nich taký záujem. A keď je YouTube vaša práca, ktorá vás živí, tak je niekedy určite veľmi deprimujúce, že video, pre ktoré ste obetovali neskutočne veľa času, nemá také zhliadnutia, ako ste si predstavovali, že bude mať. Ďalším dôvodom je to, že jednoducho už na YouTube nemajú čas. Väčšinou si väčší tvorcovia popri YouTube vytvoria aj vlastné značky a projekty. A tieto veci im môžu niekedy zarábať aj viac ako ich YouTube kanál. Taktiež v tom samozrejme hraje rolu aj rodina. Napríklad taký PewDiePie, ktorému sa nedávno narodil syn a presťahoval sa do Japonska, YouTube už nerobí tak vážne. Sám povedal, že YouTube už robí viac menej len pre zábavu, vydáva menej videí a venuje sa tak viac svojej rodine. Podobný osud postihol aj kanál Game Theories, kde sa MadPet po 14 rokoch rozhodol skončiť. Kanál každopádne neskončil, pretože MadPeta nahradili noví 4 ľudia. A už iba to hovorí, ako veľa mu to muselo zaberať času. Keď teraz namiesto jedného sú tam 4. Ďalšiu vec, ktorú by som chcel rozobrať, je to, že v poslednej dobe vidím strašne veľa ľudí, ako hovoria o tom, že majú 16-17 rokov a ako už zarábajú milióny. Väčšinou si poviem, že OK, dúfam, že budeš mať dobré spomienky na detstvo, ale hovoria tam aj väčšinou o tom, ako je 9 to 5 práca, strašný Matrix a že ako oni utekli z Matrixu a že nie sú ovce. Ale čo sa týka YouTube, tak si myslím, že to není zas nejako úplne iné ako klasické práce. Jasné, není to nejaká najťažšia práca, každá práca je niečím výnimočná, ale myslím si, že keď sa už YouTubeom živíš, tak je to veľmi podobné ako ostatné zamestnania. Ak už máš vytvorený nejaký content, ktorý baví teba a aj ľudí, tak v podstate to už iba opakuješ stále dookola. Jasné, sem tam je potrebné sa nejako prispôsobiť YouTube a spraviť nejakú zmenu, ale okrem toho robíš stále to isté dookola. Máš už vytvorený aj nejaký režim dňa, ktorý potom už iba opakuješ. A ak to isté robíš 14 rokov, tak je pochopiteľné, že ťa to prestane po nejakej dobe baviť. A veľa youtuberov, ktorí končia, tak nekončia kvôli tomu, že nemajú zhliadnutia. Práve naopak. Väčšina končí práve vtedy, keď majú tie zhliadnutia dosť v pohode. Pretože nenadarmo sa hovorí, že v najlepšom treba prestať. Nejvíc jsem měl v ten měsíc, když jsem skončil, no. To bylo kolik tak? 8,5 milionu. Ale já jsem hlavně fakt skončil jako fakt na vrcholu, že což jsem chtěl. Keby to robili do nekonečna, tak je veľká šanca, že po nejakej dobe ich to bude baviť menej. To sa potom môže odraziť na tom videu, ktoré bude menej kvalitnejšie a bude mať tak menej zhliadnutí. A dokážem povedať, že je veľmi ľahké sa namotať na čísla. Tým pádom, keď sa rozhodnú potom s YouTubeom skončiť, nebudú mať práve vďaka tomu obdobiu najlepšie spomienky. A taktiež si toho nemusia všimnúť ani ľudia, že skončili. Popravde si myslím, že sa blíži obdobie, kedy veľa youtuberov, na ktorých sme vyrastali, skončia. Či už je to kvôli tomu, že ich to proste prestane baviť, alebo kvôli tomu, že na to nebudú mať čas kvôli rodine. No stále príde niekto nový, ktorého ľudia budú sledovať ďalej. A tí, čo skončia, tak ostanú ako pekná spomienka. Keď to tak môžem povedať.
Každopádne, ak máš nejaký iný názor, tak určite mi ho napíš dole do komentov, ja si ich rád prečítam a ja ti ďakujem, že si video dopozeral až sem.